za svoj krátky život stihol vstúpiť do histórie niekoľkých národov. Se trouvait, je pense, naturellement à Paris, lieu qui lui offrait toutes sortes de possibilités. Spoznajme výnimočnú osobnosť našich dejín z troch perspektív. C'est un personnage qui est extraordinairement romanesque. Francúzskej, českej a slovenskej. Pozrite si prvú časť dvojdielného dokumentu Milan Rastislav Štefánik, astronóm a cestovateľ. V útorok večer na Dvojke.